Zvolen, ulica Okružná. Dnes vám ponúknem zaujímavý dvojizbový byt, ktorý sa nachádza na prvom poschodí bytového domu. Tak pozerajte ďalej. Jednou z najväčších výhod tohto bytu je možnosť prerobiť ho na 2,5 izbový, napríklad vytvorením menšej detskej izby alebo pracovne. Tento byt má na to skvelú dispozíciu. Rozloha bytu je 65 m², je čiastočne zrekonštruovaný, takže ponúka príjemné bývanie už v aktuálnom stave. Ak chcete o tomto byte vedieť viac, stačí iba zavolať a podrobnosti preberieme osobne. Sledujte nás na Facebooku, Instagrame a YouTube. Moje meno je Martin Struhár a teším sa na stretnutie.